Bývalý šéf španielskej futbalovej federácie Luis Rubiales po víťaznom augustovom šampionáte poboskal počas predávania zlatých medailí v eufórii na ústa kapitánku tímu Jenny Hermosovú, a to vraj bez jej súhlasu. Španielská prokuratúra obvinila zo sexuálneho napadnutia a nátlaku a Rubiales musel z postu odstúpiť. Nepomohla ani akcia jeho matky, ktorá sa chudera na podporu svojho syna zamkla v kostole a držala hladovku. Medzinárodná futbalová federácia najnovšie vydala stanovisko, v ktorom Rubialesovi na 3 roky zakázala akúkoľvek činnosť alebo akékoľvek pôsobenie vo futbale. To je kruté, nie? Ono to prehnala s tým kostolom. Ja si spomínam, tak vy starší možno tie, že keď sa boskával Husák s Brežnevom, nikto sa v kostole nezamkol. Ale najlepšie z nich boskával Honecker. A keď sa títo traja stretli, tak to vyzeralo, aj to volali sme, že ruská trojka, alebo je švédska trojka. A to bola ruská trojka. A pokiaľ ide konkrétne o tohto môjho kamaráta, lebo však mi volal hneď potom, ako poboskal tú babu, tak som mu poradil, že keď už ho preradia, áno, nech ide k americkému futbalu na 3 roky. Poprvé tam nie sú ženy a podruhé tam nehrozí bosk, lebo nemajú tie príľby. Sa nedostane k ním. No. To je vyriešené. Áno, ale niekedy... Niekedy je boskávanie nemožné. Jedna moja kamarátka bola na návšteve a domáci pán sa strašne opil. Prišlo mu zlé, odišiel do spálne a oni počuli spoza dverí, že vracia. A kamarátka sa nalakala, že či sa náhodou nezadusil, tak išla do tej izby, on mal zavreté oči a obsah žalúdka mal okolo úza na celej tvári. Tak sa nad neho nahlá, že či ešte vôbec dýcha. A on tak ležal, otvoril také ulepené oči a povedal: pusu. Jej, Bože. Ja nepoznám toľko ľudí, koľko má Olga kamarátov. Ale ten nevyžiadaný bosk na ústa je naozaj ako narušenie osobného priestoru a je právom to považované za sexuálne obťažovanie. Ale mne sa niečo stalo podobné, keď som bol tínedžer. A my sme mali v dome pani dôchodkyňu, ktorá ale za svojich mladých čias ju nazývali Krásna Helenka a bola prostitútka, najznámejšia bratislavská. A ona po mne, keď som zo školy išiel... Milan, vždy poznáš. Som si myslel. Sa zvykne vždy posiela k Michalu. A ona na mňa vždy pokrikovala, keď som išiel zo školy, že: Mišinko, Mišinko, daj postískať aspoň gulky. Nech môžem cítiť niečo fajné, tvrdé a čerstvé. Hej. Mišinko, nebe, však dobre ty chcem. No. A tak ja už viem, prečo sa tvoja mama zatvárala do kostola. No, ja neviem, podľa mňa je boskávanie dnes už taká dosť riskantná záležitosť. Lebo aj, už aj dotyk, nie? Však takto potľapkal Kramár, zle bolo, Sagan dačo, zle bolo. A už boskávať, to už je už úplná hrôza. Tam môže ale... len Uršula Meglajenová. Ale treba povedať, že... Nie je to vždy teda veľmi príjemné. Boli sviatky, hej, pamiatka zosnulých, a ja robím takú dušičky túr, to volám po Slovensku. A v Klenovci nad hrobom svojich starých rodičov som stála v úzkom kruhu svojich príbuzných a zrazu sa prirútila taká staršia pani ku mne, zvrtla si ma tak fyzicky, akože: Helenka moja, ja... A teraz, že... vystískala, vyboskávala, že teda ma má rada, že pozerá roky a ešte skrytú kameru a mojich rodičov poznala a furt ma ešte tak stískala a boskávala. To sa nedá ubrániť, lebo je to tvoj fanúšik, aj čo, tak som to tak ako... Potom ako sa prihnala, sa aj odohnala, ako keby vietor pustila ma zrazu a povedala: ja, Helenka moja, prepáč, prepáč, duša moja, musím k doktorovi, volať, čo dáke svinstvo na mňa lezie. Vyboskávaná.
A čo teraz, vieš, čo teraz ju zažalujem, alebo čo už? Čo uvidíš po inkubačnej dobe. Uvidím, čo z toho bude. No? Ja teraz ešte ex post mi napadlo, že vlastne tam sa hovorí, že ona bola... Držala hladovku v kostole, ale minimálne, Olinka, ty vieš, že tam sú tie oplatky v tej... Ale sú zamknuté. Áno. Sú, aj vínko omšové. Tam sa len fajčiť nesmie. To ďakujem. Ale... Ale ja som si spomenul z tejto súvislosti na jednu peknú príhodu, že kňaz išiel, Bože. Vieš, keď sa išiel, dával vlastne tie hostie, sa tomu odborne medzi nami hovorí, a už sa mu minuli, tak išiel zobrať. A ten kľúč nepasoval do tej skrinky a tak začal byť taký nervózny a tam sa ukázalo, že kňazom vedia prdnúť nervy, lebo v istom momente povedal, a kýho čerta tam vo vnútri?